Ježe, čo si myslíte, aký je význam textu? Opíjajú sa krvou svätých zo zjavenia Jána. Opíjajú sa krvou svätých? To je vlastne... To je protivenie sa práci Ducha Svätého. Existuje náboženská práca vo svete a musíme vedieť, že duch náboženstva je nebezpečnejší, ako je duch sveta. My stále myslíme, že aký je ten duch sveta nebezpečný, že pohrocuje naše deti, ale mnohokrát ten duch náboženstva je oveľa nebezpečnejší a vlastne ten môže až do takého rozmeru narásť ten duch náboženstva, že sa protiví tým, čo Duch Svätý koná vo svojich svätých. A aj za cenu toho, že dochádza k likvidácii, ako Nero napríklad, hej, že proste sa zbavoval tých kresťanov, zbavoval. Ale takisto vieme, že o Bartolomejskej noci vieme, čo prebehla vo Francii, viete, o tom z histórii, vy, ktorí poznáte históriu, že tam krv svätých tiekla jednoducho a to zase veľká cirkev urobila. Takže je to vec, nie preto, aby som vyťahoval hriechy veľkej cirkvi, ale to je vlastne to, že najviac krvi svätých proste sa napila proste cirkev, ktorá poddala svoje cítenie a myslenie Antikristovi. Nesúdime nikoho. To je história a histórii musíme vedieť, sa pozrieť priamo do očí. A viem, že aj dnes, keby cirkev dostala moc, nech je to akákoľvek, nech je to, nebudem spomenúť žiadne, nech je to akákoľvek, beda by nám bolo. Vždy je lepšie, aby svetská moc bola vo vláde ako cirkevná moc, pretože do toho potom už vstupujú také veci, o ktorých nám história hovorí, že neprajeme si to nikto. Tým nechválim svetskú moc, rozumiete? Ale jednoducho neprijal by som si, aby ktorákoľvek cirkev proste vládla na svete. To je jedno, že nemyslíte len na jednu, myslíte na ktorúkoľvek. Dobre, takže neviem, dosť som odpovedal.